Perkins Brovaz, áno, Alanko Perkins Brovaz. Ja mám rád pochopte, keď si spomeniem na Perkins Brovaz, jak sme dlhé noci ťahali, nespávali, dlhé noci plakali sa po ulici, nevedeli nič. Je to dobré? Dobre, tak mi to ide, jebem na to, je to druhý freestyle, máš piči. Jak si sa ty chystal, koľko dní si písal svoj pojebaný text, ja ti teraz dám hneď flash mojej hlavy, ktorý vybehol, teraz ma napadol, obliekol a celý vyzvekol som ho do teba. Áno, lebo je tu vyjebaná hra, ktorá sa volá freestyle, teraz som ti nachystal pekné kusy gusta, nevie čo dávam od slova do slova. Skáče vraj kapucu, aby som sa chytil v polícii, placku do toho podvyši, neviem, nechytám, Kubo ma zapaluje. Bongo, kapikolko, to jedno skurvené bongo. Zase v tejto vyjebanej hre, neviem prečo, ale som si myslel, že som niekam prišiel, ale stále som na tej istej zemi, tam kde som bol predtým, aj som tu aj teraz. Neviem prečo, ale chytám ma mraz, stále keď si spomeniem na Perkins Brovaz. Koľko chalanko bolo pri nás, teraz myslí ako svine, duch, vyfekali sa, neviem čo mám dať, lebo hajzel porad ma chytil chvát a uchvát, neviem jak sa to volá, do piče, záchvat, áno, už som prišiel na to slovo, vôbec ma to nenapadlo, teraz som si zistil, že niektorí chlapci sú hajzli a niektorí sú tí právi chlapci, ktorých si mal nájsť na ulici a ne tých, ktorých si mal kopnúť hneď do lica, polícii dostať facku a ne jak kúkať, kokot freestyle nedať, ideš, neviem prečo som sa teraz snažil sa dať, ale nič mi nevyšlo, nevadí, tak mi to nevadí, lebo ty si doma v izbe zavretý, nič nedávaš, úplne spíš a potom sa vonku chrániš iba nejakými lacnými rečami, neviem prečo teraz, ale som zistil, že takto je to lepšie, ne ako lečie, alebo iné pičoviny, neviem prečo, ale som trošku s nimi, ale som aj s vami, tak neviem prečo by som mal byť hraný, ja som práve teraz vytvorený. A ešte MC Kapi, Kapo, Karlova Vesde, spoločná zmes a jebe stres. A jebe ešte veľa iných vecí, ktoré nevedia úplne všetci. Všetci to tu dávajú, všetci na tom nespávajú, nejedia, behajú jak blázni. Po nociach mám dávať potišie, lebo že vraj potom ma tu není dobre počuť. Mám si niečo pričuknúť. Čo? Aj, že vraj ide pre telefón chalán, som sa zmýlil, nevadí. Aj tak som tu s vami, Perkinsom Brovaz, has. Ale neviem prečo ma bolí ma trošku hlas, lebo som si dal 2 vodné šľuky alebo 3 a cez takú fajku, že by si kúkal, akú mám čajku, nevedíš nič a zjedol si mi piču a vylíš mi kokot a choď už preč.